Čauko ľudia, hráme GTA San Andreas a už som trošku popredu, takže na mňa nenadávajte, prosím vás. Už sme šrohli do dávečku a ideme ho vyložiť niekam. Stiaľ neviem kam. Sme minule strieľali nejakých... Nechápem, prečo som ich strieľal, keďže boli zelení ako ja. A strieľal som ich, takže čo už. Jak to mám vliesť? S touto kraksňou? Lízieme. Ako môžete vidieť, tak mám hore už trošku načítované zbrane. A to nevšimajte. A pár hesiel menom Hesojam. A to už nevšimajte. Jo. Niga. Jo. To sa mi nechce. Jakého ukrytu? Čo keby tu mal niekto ukryt? Dobre, áno. Týpek so šiltovkou. My sa spomínam. Ja neverím a slúčem. Poďte sem vy dva gehy. Ja hento je žena. Číňan. Nie. Hej, kam ideš? Rasista. Fuck you. Ženská. Brzda. No, kam ideš? Idem za tým. Chujoplet. Ne, takže... Pán policajt ide obyčejnou rýchlosťou. Židické umení. Fíha. Tak čo vidíte hen tam, tak toto nebudem robiť ani za nič. Počkaj, ja mám vlastne túto káru. Tu si odparkujem, tá je pekná. Kabriolety máme rádi. A naša BMX-ka. S ktorou vôbec nevieme jazdiť. To nevadí. Ideme. Vypadáte, sme negri. Ne. Poď, Janko, poď. Neger si varí polievku. Výborne. Fuj, to smrdí. Čo robíš? Však tu vybuchneme. Páni policajti, dobrý deň. Dáte si vínko, kávičku. S kým rozprávaš? Moja polievka. Čo piči, to je dobrá polievka. Ako si to urobil? Som to nenašťal, Janko. Nie. Chce to soľ. Však to je púder na riť. Tu máš. Pekné. Hej, si taká istá nega ako ja. Takže tu nerobte žiadny zločin. Janko, nemáš tam polievku. Ďačum. Tak to G poznáme. Chuj, na čo chodíte v trojke? Grupáč, jo, vole. Pane. Poďte sa, more, však vínko, kávička, nič. Si vidíšte, prňo. Jaký vlak z munícií? Co to drýs, to vole. Nevadí. Poďme. Bez efektov radšej. Šťatka. Skoro seba zrazil. Teraz ukážem vám môj profi drifting.
celkom vyšiel. A nedělám si videa. Tomu mám až kam zaviesť. Co? Ují! Máme bazuku. Tak. Cipni medzi nožie. Tak. Jaj, zabudli sme naše auto. Teraz pôjde vlak a určite nás prejde. To tomu nevadí. Nie. Jo, tak to bolo dobré. Jo, logika GTAčka poznáme. Čo tu? Ten kam ide? Pred kým? Kurva. Udešiel nám kemp. Vedľa. Jau! Ničo, toto je dobrá vec pre zakončenie misie. Tu vidíte nemocnicu krásnu. A ja sa s vami lúčim. To bola udrbávka. No, trošku sme to posrali, no to nevadí. Ale na budúce sa teším. Čauko.